šialená, fakt klobu dole. Myslím, že je to skvelá forma. Je to pecka! Čo sú tu? Je úplne pekná. Na jednotku je tu výborná zábava a výborná atmosféra. Bavíme sa! Čau, mami! Som telka! Lebo som vedel, že to bude super zábava, super ľudia, super spoločenstvo, proste to tu peckové. Nemám slov, proste, je to super, úžasný dačo. Určite príďte, je to skvelá party, príďte sa zabaviť, je úplne iná ako ostatné a je skvelá. Nie je iba o zábave a o tancovaní, ale dajú sa tu nájsť aj dobré rozhovory. To je správna alternatíva, bez nejakých omamných a povzbudivých látok sa ľudia vedia tak zabaviť. Boh nás pozýva k tancu, lebo tanec je veľmi veľkým vyjadrením vzťahu. A Boh nás pozýva do vzťahov, lebo život sú vzťahy. A vzťah je o komunikácii a tanec je veľmi o komunikácii, takže keď sa dobre tancuje s úctou, tak je to veľké posilnenie vzťahov a vlastne potom aj viery a dobrého života. Asi to, že ľudia sa môžu zabávať aj bez alkoholu, je to také pekné svedectvo. Som tu prvýkrát a aj keď som si veľmi nezatancoval, ale aspoň som sa dobre porozprával s ľuďmi, ktorých poznám. Rôzne duchovné rozhovory, osobné rozhovory, vzťahové rozhovory, rozhovory samé o sebe. Dnes v dobe chatu a virtuálnej komunikácie, keď ľudia sedia doma sami a majú styk s celým svetom, je ten tanec ešte viac dôležitý, lebo je to blízkosť druhého človeka, keď je v slušnej miere a v slušnosti a v počestnosti, tak je to veľmi, veľmi dobré a veľmi potrebné.